O, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Pane Bože, všetkým tvoju slávu aj toho tu kameramana. Amen. Tak tá kaderničku ešte dneska máme otvorenú. To znamená, že teraz v podstate idem skúšať niečo nájsť, pretože kadernička povedala, že sa vrátila včera z dovolenky, takže dneska má veľa vybavania. Takže idem ešte do komunálu, to je tu vo Vranove, také veľmi nové stredisko, a tam majú holictvo, kaderníctvo. Takže skúsim sa popýtať, či by snáď oni boli takí ochotní nám umožniť tento priestor mať k dispozícii. A ak nie, tak potom nechám to skutočne za ďalšiu Božiu tvorivosť. Ale zatiaľ skutočne akože skúšam ísť do toho komunálu. To by bola asi prvá vec. No a potom rýchle domov, lebo decka dneska idú na výlet. Takže musím ich rýchlo vyšafirovať, aby som ich odviezol. A potom znovu sa vrátil sem na toto miesto. Krásne miesto, skutočne akože lukratívne prebývanie, keď náhodou som už skončil. No a tento tým, ktorý sa tu pripravuje, to je Jozef, Svalima. Táto slečna je dosť unavená na dnešné ráno, ale v podstate bude sa snažiť nejak to dať dokopy. No a potom ešte taký maličký detail, keď dovolíte na chvíľku kameru, pomaličky, tak to je toto tu, ako taká maličkosť, ako hej. Dobre, ešte ruku mu trošička vykejme, to je Palo. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne ešte tohto mladenca, že už konečne pomohol prvú vec, že vidno, že je osožný, lebo už natiahol 220 V. Ešte sa to dá vedieť, s kým smiem kráčať. Ešte sa to dá po páde znovu začať. A druhá časť videoklipu bola väčším takým orieškom pre nás všetkých, pretože sme chceli tento príbeh, ktorý by tam bol, aby bol citovaný do posolstva tejto piesne, a preto sme hľadali možno, že ako to znázorniť, pretože myšlienky boli všelijaké, veľké, vznešené, ale znázorniť to je, a ukázať to a nahrať to, tak to je veľmi problematické. Tak preto sme sa tak uzhodli, že ide o to, že chceli sme ukázať, že v živote sa dá urobiť zmena. Je možné z nejakého starého mať niečo nové, z niečoho zlomeného mať niečo zacelené. A preto sme sa tak uzhodli spoločne, že by to mohlo byť o nejakom človeku, ktorý nemá domov, ktorý je bezdomovec, a prejde takou premenou, keď si ho niekto všimne, že tak ako Boh vstúpil do tohto sveta v dejinách tým, že ľudia žili v svojom otroctve hriechu, v svojej neschopnosti, a Boh poslal na túto zem Ježíša Krista, ktorý má záujem o človeka, všimá si človeka, takisto aj v tomto videoklipe sme chceli ukázať tak ľudský, že človek, ktorý má v sebe Boha, vidí aj po tom problém druhého človeka a chce ho z toho dostať. Ešte sa to dá vedieť, s kým smiem kráť. Práve opúšťame prvú scénu, prvú lokalitu, kde sme vlastne teraz nahrávali v garáži. A presúvame sa pred DPčko, respektíve pred mestský kultúrák v Vranove, kde budú také väčšie, hromadnejšie scény. Tam už zrejme bude aj viacej ľudí, takže uvidíme, aké to bude publikum. Ďalšiu časť sme nahrávali v meste, v centre, s tým, že sme zbudili veľkú zvedavosť všetkých ľudí, ktorí išli okolo. Najprv, keď sme postavili kameru na kraj cesty a budiči, všetci veľmi radikálne pribrzdili svoje tátoše, pretože mysleli si, že niekde polícia ako zaznamenáva rýchlosť ich. Ale takým najmenším prekvapením bola taká zaujímavosť, keď mnohí ľudia, ktorí prechádzali, sa pýtali, že čo sa tu deje. Zároveň aj mnohí z obchodov vychádzali predavači a pýtali sa, čo sa tu deje, že sa tu také niečo nahráva. Tak bolo to také veľmi zaujímavé a pekné. Môžem vyzliecť starý odev, obliec rúcho, ktoré má. Ešte sa to dá vedieť, s kým smiem kráčať. Ešte sa to dá po páde znovu začať. Ešte sa to dá, ešte
sa to dá. Takým najkrajším bodom bol a takým najzabavnejším bodom bolo, keď jeden Róm sa pristavil pri nás a hovorí, že čo tu kamerujeme, že on chce byť v televízii, tak on silou mocou proste chcel byť nahratý v kamere. Viem, že dotkol si sa nás, už bol ten správny čas, pochopil svet človek a ja, nemôže žiť bez teba. Dosť vyčerpávajúci teraz na slnku. Ideme konečne poriešiť niečo v tieni. Trošku sa oholiť, možno ostrihať. Že to bude všetko zaujímavé. Dúfam, že viem, kam ideme.